Zajtra sa budeš lyžovať, nie? A vieš, kde sme? Ako sa to volá? Do Kiny. Do Novali. Do Novali. A vieš, akom sme hoteliku? Do Novali. Vieš, akom sme hoteliku? Áno, je to sa do Novali. Do Novali. Pakuj pekne. Zajtra ráno vstaneme. Petriček, vstaneme ráno, pôjdeme na raňajky, prídeme tu na raňajky, dá si vajíčko, obličieme sa potom a sa pôjdeme potom lyžovať. Tam, dobre? A ten autobus. Modlí. Nie, pôjdeme aj s tým autičkom, dobre? Tam bol pekný autobus. Autobusom. S autobusom a sa ti páčil ten autobus? Áno, mi sa páčil. Bol tam aj smykavčky, bol tam aj ten iný autobus. Áno. Bol tam 2 autobusy. Na zlatý. Ale tma už je riadna, čo? No. Papkaj, lebo si hladnočky, si nič nepapal. Nič. Čo si zjedol? Akurát čokoládku, kinder vajíčko, nie? A trošku banániku si spapal však. Ideme podať. Oblečeme sa. Ja si dám vajíčko. Zdať šumiaky. A pôjdeme sa potom lyžovať, nie? Nie, až skôr. Inak. Áno, pôjdeme. A ten autobus. A ja sa tým autobusom polyžujem. Ty sa polyžuješ za tým autobusom? A ja to si ukazujem. Nie teraz mi neukazuj. Teraz papkaj pomaličky. Papkaj. Papkaj, ja viem, že máš tam tú mapu. Teraz papkaj. Ale ukazujem tie lyžavky. A tie sú tam pipoje. Petriček, ale pekne papaj teraz. Toto to nelíde. Tam je. A je ten... Tam to je. Je to ten autobus? No. Tak sa musíš pozrieť. Tu je ten autobus. Tak toto sú tie lyžavky. Áno. Toto. Áno. Tak pekne papkaj. Musím tu mať tú mapu, aby som vedel, že som si nezvať s tým autobusom. Dobre. No a zakývaj mamke svojej. Zakývaj mamke. Aj zakývaj babke aj detkovi, Ľudkovi. Zakývaj Greme. A že im posielaš pusu. A ich pozdravuješ. Papa. Papa.